Čo Natka, že je to úplne iné, keď tvoju knihu číta niekto takýmto profesionálnym prednesom. My sme sa o tom bavili aj v Smoleniciach, keď sme mali spoločnú besedu, že naozaj človek v tej chvíli tú svoju knihu ani nespoznáva, ale ja by som sa vôbec nečudovala, keby som svoje knihy nespoznávala, lebo ja už keď ju napíšem, ja sa k tomu nevracam, ja to nerada po sebe čítam, čiže ja už som asi aj zabudla, o čom boli tie prvé. Takže by som sa nečudovala, keby sa taká situácia stala, ale zatiaľ sa nestala. Ja špekulujem, že čo by som povedal, ale trošku sa vrátim k tomu, k tej mojej poslednej knižke, takou maličkou príhodou, už som ju tu tuším aj spomínal. Veľmi som sa tešil, keď som sa dopracoval ku knižke aforizmov a ako som ju niesol z tlačiarní domov rovno k mame sa pochváliť, bolo to presne v deň mojich 60. narodenín, 10.10. Tak mama, ako chytila tú knižku do ruky, tak ju takto voľne otvorila na stránke, ako sa jej dalo a začala sa nesmierne úprimne smiať. A mňa také blaho po srdci prešlo, že moja mama sa smeje na tom, čo som napísal, to znamená, že to asi bude aj možno niečo dobré. Za chvíľu sa jej oči zmenili na nepoznanie, obišla ma odzadu a tak mi bášila po chrbte so slovami: to sa takto píše. A čo? Čo som napísal? Že pravdu skurviť nemožno, dávno je pojebaná. No tak a ako som to mal ináč napísať? Brat, čo sedel na gauči, skoro spadol od smiechu z gauča. Keby som to napísal opisom, tak by to stratilo myšlienku. A keďže som predsa len viacej k poézii, môžem vám jeden text prečítať? Môžem len? Tento text totiž to bude mať celosvetovú premiéru, ešte nezaznel nikde. Jeden z najnovších. Neskáčte do jamy z hrobárovej lopaty. Aj deti si len z úprimnosti prajú stavať hniezdo. A vždy som sa pobavil na ich logike. Vraj, láska je to, keď ocko pri otvorených dverách sedí s veľkou na záchode a mamičke sa to nehnusí. Poznáte to, keď vás niekto ledmo chytí za ruku a vy si želáte, aby vám ju už nikdy nepustil. Keď niekto povie dve slova a vy máte pocit, že všetky ostatné si vymyslením mohli odpustiť. Keď ste sa ocitli v spoločnosti človeka, od ktorého sa ťažko odchádza, lebo pri každom odchode ako by ste strácali kus seba. Keď niekto mlčí a tým hovorí aj za vás a vy mu veríte aj to zamlčané do bodky. Poznáte to, lebo niektoré stretnutia sú ako toto. Ako keď sa pretnú dve priamky a ten bod dotyku je hriechom prerušiť. A potom príde niekto, čo vám ruší harmóniu kruhov, trojuholníkov či štvorcov vašej stavebnice, čo by vám cez malíček ruky odtrhol aj nohu, vtláča sa do priazne, vždy pripravený vysať vašu energiu, z rečí by sa popri sliepkach nazobali i vrabce a vy, rozobratý do puntíka od rázu, nechápete károvanú košelu či módny svetrík, ani prečo ste sa narodili. Zabite ho lopatou. No, mne
Mám darček. Dneska mám narodeniny. Od kamarátky Moni. No, mňa mojimi vlastnými myšlenkami ešte zatiaľ nikto neprekvapil, ale stalo sa mi na besede v Nitre, že pani moderátorka mala krásny prejav, čítala kúsok mojej knihy. A ja som sa strašne bála, že mňa vlastne s tým povedia, lebo ja keď čítam niečo nahlas, tak to znie strašne smiešne. Tak ona to tak krásne čítala a ja som tak sedela taká hrdá, oči samozrejme dole a hovorím si, že to bolo tak perfektne napísané. Áno, áno, tak to je asi všetko. Jirka, ja sa pridám ku Kike. Tiež sa mi stáva, že si často nepamätám texty svojich kníh, mená a čo som v nich popísala, pretože po vydaní knihu už nečítam, už nemôžem, nemám na to silu, to je prvá vec. A druhá vec, pri tom počte tých kníh a tých mien, čo už tam mám za sebou, tak to sa nedá ustriehnúť. Kde nejaký Ivan, kde nejaký, ja neviem, Ruženka nejaká, vôbec tie mená, možno v posledných, čo teda mám tak čerstvé v pamäti. A potom sa mi aj stáva, keď mi dievčatá niečo napíšu, že to bol v tej tvojej knihe, ja pozerám, že to fakt, nepamätám si to. A keď sme hovorili aj o tom, že keď niekto číta text iný, a niekto iný číta text, tak to má úplne inú atmosféru, úplne iné čaro. Napríklad sa mi stalo, bola som v knižnici v Levoči pre nevidiacich a tam mi dali audioknihu z prevádzačky. A keď som si doma pustila, ja som nevedela, že to je moja kniha. Tak krásne rozprávaná, že to je úplne inak, keď to človek číta sám, alebo keď to číta niekto blízky, lebo tí ľudia majú na to cít, vedia to precítiť a vedia to tak aj pekne podať, ináč ako to, mne tak beží v hlave ten príbeh. Alebo ten text mi beží na hlave, keď si ho niekto iná rozpráva. Ďakujem. Ďakujem. No inak o tej audioknihe, mne sa stalo na krste poslednej knihy, že prišla za mnou nejaká pani a hovorí, že prosím vás, nerozmýšľali ste nad tým, že tie vaše knihy nejako nahráte pre tých, čo nevedia čítať. A ja viete, moje knihy pre deti nie sú až tak veľmi vhodné. No ale taky, viete, ja mám zlé oči a ja hovorím, viete čo, však ja mám neobmedzený kredit v telefóne, tak mi zavolajte, akože že ja vám ako cinknem naspäť a ja vám to budem čítať z dlhej chvíle. No a ona akože fakt, že aby som jej dala číslo, ona to nepochopila akože. ale to ako Natka hovorila, že si už nepamätá tie mená, tak mi sa tiež stalo, že prišiel za mnou jeden pán a hovorí, že no a kde si ty zobrala toho Tomáša Bondu? A ja neviem, nepoznám žiadneho Tomáša Bondu. Hovorí, ale áno, písala si akože, tak sa volá Hrdina v tvojej knihe. A ja, že to je môj vnuk, sa tak volá. No tak ako, ale to bolo vytvorené účelovo, to priezvisko. Ale keď sme už pri tých menách, tak i teraz vyťahnem takú zákernosť. Keďže ja som čítala všetkých knihy, čo ste tu, tak minimálne 4 z nás, ktorí tu sedia, tak majú v knihe chybu, majú tam iné mená. A mne sa to tiež stalo, pretože som mala mať akože Igora a potom mi kto si povedal, že Igor sa milí s Ivanom, že aby som ho premenovala, tak som ho premenovala na Filipa, až potom, keď mi niekto akože povedal, že a tam sa spomenul Igor a bol taký dosť dôležitý a potom už sa viacej nespomínal. A ja akože hovorím, tak to bol zabudnutý, že to je ten Filip premenovaný. No a teraz som zvedavá, kto z vás sa prizná, že tiež to tak má, Natka sa rehoce, áno. Ale ja by som to nechcela ani nejako akože bonzovať tu. A ty moc tiež ticho, ty to tam máš tiež a Marek tiež. No, ja by som normálne vyhlásila takú súťaž, viete, že vy by ste si prečítali tie ich knihy a treba do recenzie na Martinuse, lebo sú také všelijaké tie recenzie na Martinuse, to nechajme tak, hej, ale treba do recenzie by ste napísali, že na tú knihu, že strana to má odpoveď. A jasné. Jasné. Napíšte to len. Je to normálne vytvorené. Nás odpovedí, že sme na praxi. Nie, mne sa to... A kerafy, ne? Normálka všetkým to píšte. A však to je reklama, aby čítali vaše knihy, čo si píšu, ty si to nepochopila. No,
No, takže kľudne čítajte a potom to píšte a môžeme sa dohodnúť, že kto prvý nájde tú chybu, tak na budúcej bibliotéke od toho autora dostane knihu, že je to fantastický nápad. No, ja som úžasná. No, dobre, takže ja vám ešte tak poviem. To ide už ďalšia otázka teraz, hej, tak sa sústredte, prosím. Mne sa raz stalo, že v našich regionálnych novinách som mnou bol rozhovor a bola tam aj fotka. A potom, asi týždeň potom, som išla po ulici a nejaká pani ma stretla a že ste to vy? Ste to vy? A ja už ma ľudia spoznávajú na ulici. A už tak akože, no neviem podľa toho, koho myslíte, som to ja, ale či, ale Lenka Gajerová, a ja fakt ma ľudia spoznávajú na uliciach. A ja hovorím, a že čo? Že som sa opýtala, či chce podpis, a ona hovorí, poďme sme spolu na dovolenka. Tak ako mňa zaujímalo, či už aj vás ľudia spoznávajú na ulici. Marek, teba kukla, či to vieme? Lenka, ja musím rýchlo, lebo zabudnem. Hovor. Mne sa stala taká skutočne zvláštna situácia, veľmi podobná odpovedi, teda otázke na tú tvoju otázku. Máme doma psíka Yorkshire a keďže ja som už aj s manželkou na dôchodku, tak nemáme inej zábavy, len so psíkom sa zabávať, lebo deti máme odrastené a sú preč. A pred obedom som so psíkom vyšiel na pravidelnú prechádzku a naraz počujem za sebou: haló, pane, haló! Obzriem sa a za mnou šlapala taká korpulentná, nepoviem, že staršia dáma, lebo to by som aj na seba musel povedať, že som starší pán. V oboch rukách niesla nákupné tašky, ledva sa do derigala, som zastavil a v hlave mi, kým prišla ku mne, prebleslo: asi vidí súceho chlapa, potrebuje pomôcť. Tak si rejme, aby to nebolo ďaleko, nech pomôže. Keď prišla bližšie, dala tašky na zem a vraví: nie ste vy náhodou pán Kapusta? A ja som sa zodvihol, ako keby ma čin nadvihol, narástlo mi sebavedomie. Cudzia osoba ma osloví na ulici, vytiahla z tašky knihu a ja, bohača, idem na ulici pred domom podpisovať knižku, všetci z okna sa určite pozerajú, Miro Kapusta dáva autogramy. Ale padol som rýchlo na hubu. Vraví mi: viete, ja vás nepoznám, ale poznám vášho psíka. Lebo vaša manželka je moja spolužiačka a často ju vidím s tým psíkom po ulici a keď vás vidím, tak aby som hore za ňou nebežala a vytiahla z tej knižky obálku. Dajte jej, prosím, pozvánku na stretnutie spolužiakov. Takto som dopadol. No, Andrej, keď to držíš, či? No, trebárs. No, popularita je fantastická vec. Som si uvedomil, keď som raz kráčal s mojím synom po Zvolenie a išla oproti nám taká veľmi sympatická mladá dáma, krásne sa na mňa usmiela a povedala: servus Ondrik. Ja som povedal: ahoj, ahoj. A syn mi povedal: oco, to bolo pre mňa. Ale náhodou sa mi stalo tento týždeň, lebo vyšiel so mnou článok v regionálnych novinách. Stal som sa slávnym, pretože som bol v jedných novinách s Kotlebom. On je na titulke a ja na 4. strane. Áno. A teraz bol som si vyberať schránku a naša dobrá suseda, ktorá nám vždy otvára okná po celom baraku na chodbe, takže už všetci poznáme a milujeme, hlavne v zime, tak na mňa tak pozrela a hovorí: pán sused, vy ste vraj napísali knihu. A ja hovorím: no, stalo sa mi to. Tak ospravedlňujúco. A ona: viete čo, ja si ju kúpim. A ja som povedal: viete, pani suseda, ale ja som napísal 3. A toto už bola 4. Áno, a kde sa dajú kúpiť? Povedal som: v Pantarej. A to je kde?
hovorí, no to je v Európe. A v Európe, dobre, ja tam zájdem, ja to nájdem, ja si ich kúpim.